Ahojte všetci, moje meno je Martina, ja som celostná výživová poradkyňa a dnes zostaneme naďalej pri téme ženského zdravia, ktorú sme načali minulý týždeň. V tom predchádzajúcom videu som mierne načetla tému a fakt, že zmeny v hladine hormónov, respektíve ubúdanie predovšetkým estrogénu počas toho stredného veku, má vplyv aj na iné oblasti zdravia, než len to tá povestná strata fertility, hej? A ukončenie toho plodného obdobia. Najčastejšie, čo je známe a je spájané s týmto obdobím alebo s týmito zmenami, je strata hustoty kosti, osteopénia alebo osteoporóza, hej. A takisto aj sarkopénia, čo je strata alebo ubúdanie svalovej hmoty, hej. Toto sú dve také najčastejšie oblasti, ktoré sa nám spájajú s týmto obdobím a so znižovaním hormónov a hladiny hormónov. Avšak podľa môjho názoru je jedna oblasť, ktorá je oveľa dôležitejšia, o ktorej sa často nehovorí, pretože sa o nej až tak nevedelo a je to relatívne nový poznatok, ktorý bol publikovaný relatívne nedávno. A to je vplyv estrogénu a jeho znižovanie na kognitívne zdravie, hej, a na zdravie mozgu ako takého u žien. Treba povedať na začiatok, že ženy sú defaultne vystavené vyššiemu riziku istých ochorení. Už iba tým, že sú ženy. Hej? A to vidíme predovšetkým v oblasti autoimunitných ochorení, kde ženy postihujú tieto ochorenia oveľa častejšie než mužov. A to je úplne jedno, či si povieme o kožných ochoreniach, ako je napríklad sú rôzne dermatitídy, je psoriáza, hej, či sú to ochorenia zažívacieho ústrojenstva, v prípade tráviaceho ústrojenstva, hej, ako je Crohnova choroba, ochorenie štítnej žľazy, autoimunitného charakteru, hej. To je úplne jedno, do ktorej oblasti sa pozrieme. Ženy sú postihnuté týmito ochoreniami viacej. To neznamená, že muži ich nezažívajú, hej, to v žiadnom prípade, avšak v porovnaní s mužmi sú ženy vystavené týmto ochoreniam oveľa častejšie. To je jedna oblasť, hej. Druhá oblasť, ktorú ja považujem za oveľa alarmujúcejšiu, je práve to spomínané kognitívne zdravie, demencia a Alzheimer. Ženy a toto platí univerzálne, bez ohľadu na krajinu, z ktorej dáta si zoberieme, alebo na ktorú sa pozrieme. Vo všeobecnosti platí, že ženy sú niekoľkokrát častejšie postihnuté týmto ochorením. A ten rozdiel medzi mužskou a ženskou populáciou bude závislý od krajiny, na ktorú sa pozrieme, ale ak zostaneme doma na Slovensku, tak si môžeme povedať, že na každých 100 000 obyvateľov je Alzheimerom postihnutých takmer 48 žien, hej, takže 47 celé niečo, nie je to úplne zaokrúhlené číslo, pretože sa jedná o štatistické údaje, hej, versus necelých 16 mužov, hej, takže 47, viac ako 47 a necelých 16, je to až trojnásobok, hej, kedy ženy trpia demenciou, trpia Alzheimerom v porovnaní s mužmi, hej. Od čoho to závisí? A tu sme pri tom zase aj tom estrogéne. Estrogén, a toto nie je žiadna novina, hej, toto nie je nič, čo by sme doteraz nevedeli, má neuroprotektívny charakter, takže zohráva protektívnu a ochrannú funkciu v ženskom mozgu. Znamená to jednoducho to, že pokiaľ máme relatívne zdravú a vysokú hladinu estrogénu v krvi, tak ten mozog je defaultne chránený. V mozgu sú estrogenové receptory, ktoré na seba viažu tento estrogen a tým teda vytvára sa aj do istej miery, okrem iného, táto neuroprotektívna funkcia, hej, náš mozog je chránený. Dlhú dobu sa verilo, že znižovaním hladiny estrogénu, čo sa prirodzene deje počas toho obdobia 10 až 15 rokov, hej, individuálne v závislosti od, sa znižuje aj tento počet tých receptorov v mozgu, ktoré vo finále prestane mozog vytvárať, pretože sa verilo, že
už ho nepotrebuje, hej? Že ten mozog ten estrogen nepotrebuje práve preto, že sa končí to plodné, to fertilné obdobie v živote ženy a jednoducho už tá funkcia toho protektívneho ochranného charakteru už nie je dôležitá a vo finále mozog začne tých receptorov vytvárať čoraz menej, pretože oni sa stále vytvárajú, hej? To je proces, ktorý sa neustále deje a oni to je úplne jedno, či máme 25 rokov alebo 35 rokov, hej, tie receptory sa obnovujú, hej, to nie je, že si ich mozog raz vytvorí a týmto hasne, hej, nie, oni sa stále vytvárajú a zanikajú a vytvárajú sa nové. Verilo sa, teda ako sme si povedali, že ako nám klesá hladina tých estrogénov, ako stárneme a končí sa to naše plodné obdobie v živote ženy, tak ten mozog si vytvára tých receptorov čoraz menej, až vo finále ich prestane vytvárať úplne a ich vypne a hotovo. Hej? Štúdia, ktorá bola asi pred 10 dňami publikovaná, však tvrdí presný opak. A dokazuje to, že ten mozog, o ktorom sa verilo, že si vytvára tých receptorov čím ďalej menej, ich presne naopak vytvára čím ďalej a viacej. A tým, že nám klesá hladina toho estrogénu, ako by ten mozog bol vyslovene hladný po tom hormóne, ktorého sa prirodzeným spôsobom vytvára menej v tom organizme, ergo sa snaží ten mozog si vytvárať viacej a viacej receptorov, aby dokázal čo najviac toho hormónu naviazať, hej? Aby ochránil sám seba doslova do písmena. Akokoľvek banálne to môže znieť, je to absolútne signifikantný poznatok, ktorý prináša úplne nový pohľad na to, čo sa vlastne v žene deje, hej, počas toho menopauzálneho obdobia 10 až 15 rokov, kedy nám klesá ten estrogen. Takže nie len, že vôbec nie je pravda, že ten mozog nepotrebuje ten estrogen, hej, a vytvára si menej receptorov, ten mozog je hladný po tom estrogene, vytvára si čím viacej receptorov máme v mozgu, je pravdepodobne priamo úmerné tomu, ako nám klesá hodnota toho estrogenu. Hej. Ergo tá žena 55-ročná napríklad má oveľa viacej estrogenových receptorov v mozgu ako žena 35-ročná, ktorá má ešte relatívne vysokú hladinu toho estrogenu v krvi. Hej. Čo je fundamentálny a nový pohľad na kognitívne zdravie ženy. Hej. Čo to znamená? Čo si z tohoto môžeme zobrať? Prináša to pohľad, ako dôležitý je estrogen počas celého obdobia života ženy. Hej. To, že nám klesá hladina estrogenu vzhľadom na to, že žena dosiahne istý vek a možno už nie z pohľadu evolúcie najvhodnejšie, aby mala dieťa, hej, pretože vzhľadom na ten vek. A to však neznamená, že ten estrogen nie je potrebný niekde inde. Hej. Takže tá štúdia pozerala počas toho obdobia, v ktorom prebiehala na mozog žien, ktoré majú 40 rokov a ešte majú relatívne vysokú hladinu estrogenu, ktoré sú v perimenopauze a ktoré sú v postmenopauze. Hej. Ak náhodou neviete, kde začína ktoré obdobie, čo to znamená, ako ho rozpoznať, to sme sa rozprávali v predchádzajúcom videu, ja ho tuto prelinkujem, aby ste si ho mohli pozrieť, ak neviete, čo znamená ktoré obdobie. A tie zmeny v tom mozgu boli signifikantné. Ako si ten mozog vytvára čím ďalej, tým viacej tých receptorov, aby naviazala dostala čo najviac toho estrogénu, tie menopauzálne príznaky spojené s mozgom, ako je napríklad tá mozgová hmla, o ktorej sme si rozprávali, ako je zábudlivosť, po prípade depresie, záleží od toho, v ktorej časti mozgu v ktorej časti si ten mozog vytvára tie nové receptory. Hej? Takže čím viacej receptorov je napríklad v oblasti, ktorá je spojená s pamäťou, tým viacej vidíme, že žena je zábudlivá napríklad. Hej? Tým viacej vidíme, že trpí na mozgovú hmlu alebo zažíva tú mozgovú hmlu počas tohto obdobia. Ono je to veľmi individuálne. Ako sme si povedali, nie každá žena
toto zažije a bude mať takéto menopauzálne príznaky. Niektoré ženy majú absolútne žiadne, respektíve minimálne. Niektoré naozaj trpia dosť značne počas tohto obdobia. Je to veľmi individuálne. Nedá sa to v žiadnom prípade paušalizovať. Prečo ja o tom hovorím? Je dôvod, že v minulosti, ak teda žena trpela takýmto, tak jej jednoducho bolo povedané, no tak je to takto vybavené a snažte sa s tým prejsť a hotovo, hej. Toto, čo sa teraz publikovalo tú štúdiu, prináša úplne iný pohľad, hej, na vec a prináša aj nové možnosti, čo by sme mali robiť a ako pomôcť tým ženám práve v spojitosti s týmito veľmi nepríjemnými príznakmi, ale aj ako prevencia do budúcna, aby sme sa vyhli tomuto. Hej. Nikdy predtým v minulosti sa nikto nepozeral na mozog a zdravie ženy z tohto pohľadu. Hej. Prečo je tá žena viacej vystavená demencii Alzheimerov? Čo sa v tom ženskom tele deje tak značne iné počas toho obdobia 10 až 15 rokov v porovnaní s mužmi, že tie ženy zažívajú takéto choroby oveľa viacej. Hej? Takže toto je prvýkrát, čo sa niekto pozeral v tomto kontexte na mozog a to kognitívne zdravie. Hej? Alzheimer bol veľmi dlho spojený s vysokým vekom, hej, a takzvanou starobou. Dnes to vieme, že to vôbec nie je pravda, hej. Mladí ľudia, bez ohľadu na to, či sú to ženy alebo muži, už veľakrát v 40-ke zažívajú takéto kognitívne diagnózy. V extrémnych prípadoch aj predtým, aj mladšie v 30-ke, hej. Stále avšak platí, že ten priemer, kedy je táto choroba diagnostikovaná, je 65, okolo 65. roku života. Hej. Rovnako s niektorými inými chorobami, takýto kognitívne choroby, ako je demencia a Alzheimer, sa neobjavia z jedného dňa na druhý. Hej. Ak si to dáme do spojitosti, čo sme si povedali, čo sa deje v tom mozgu v spojitosti s estrogénom a aký významný vplyv má zdravá a vysoká aproprietná hladina estrogénu v krvi na tomu kognitívne zdravie, tak si môžeme povedať a vidíme tú súvislosť aj s tým klimakterickým obdobím. Hej. V minulom videu sme si povedali, že vo finále celé to obdobie môže trvať 10 až 15 rokov. Hej. A vidíme, že neskorá postmenopauza naozaj nastáva okolo 65. roku života, niekde 60 až 65 rokov, hej, v závislosti je to veľmi individuálne, ale už tu vidíme, ako to môže súvisieť a s najväčšou pravdepodobnosťou aj súvisí, hej, s tým faktom, že vidíme takýto kognitívny dopad, hej, respektíve dopad na kognitívne zdravie v súvislosti s estrogénom. Takže vidíme nie len to, že podľa toho, kde v mozgu sa nám vytvárajú tieto nové receptory, kde je ich hustota najväčšia, ak je to v oblasti, ktorá slúži na pamäť, že tá žena môže častejšie byť zabudlivá. Hej? Ale vidíme napríklad aj v porovnaní tých žien medzi 40. a 65. rokom života úbytok šedej mozgovej hmoty, hej? Šedej mozgovej kôry. Takže tých súvislostí a nasmerovaní, ktorým smerom sa pozerať, respektíve je celkom priame. Hej? Vidíme, akú veľmi dôležitú úlohu zohráva estrogén. Vidíme v porovnaní s mužmi, prečo pravdepodobne ženy zažívajú takéto choroby oveľa viacej, oveľa častejšie než muži. Hej. A ponúka sa nám teda otázka, že čo s tým robiť a je vhodné, aby sme doplňali tomu telu estrogén, keď si ho už nemôže samo vytvoriť v tom dostatočnom množstve. Hej? V tejto štúdii sa ani až tak nepozeralo na to doplňanie toho estrogénu externými zdrojmi. Hej? Či je to formou fytoestrogénu, alebo či je to formou substitučnej terapie. Avšak existujú iné štúdie, ktoré sú dostatočne obsiahle a rozsiahle, ktoré naozaj smerujú tie poznatky k tomu, že ženy, ktoré doplňali hormóny, hlavne tento estrogén počas tohto veku, tak zažívajú to obdobie toho klimaktéria miernejšie, čo sa príznakov týka, a zároveň majú aj nižšie riziko výskytu demencie a Alzheimera.
Hej. A v dnešnej dobe má substitučná hormonálna terapia veľmi zlé renome. Hej. A mojou úlohou tu nie je ho ani obhajovať, ani ho vyvrátiť. Povieme si o tom extra videu. Hej. V tomto kontexte iba hovorím, že sa dá predpokladať a je tam, ten smer nám ukazuje, že ten estrogen zohráva fundamentálnu úlohu v zdraví mozgu, okrem iného. Hej. A to, že ženy zažívajú oveľa častejšie demenciu a Alzheimer, je pravdepodobne spojené s tým, akými zmenami prechádza ten ženský mozog v období toho klimakteria 10 až 15 rokov. A že štúdie dokazujú a poukazujú na to, že ak my budeme doplňať estrogen, či už vo forme fytoestrogen, čiže tá najpriateľnejšia, respektíve najprirodzenejšia forma, hej, aké môžeme estrogen prijať, alebo inými formami, nám môže v značnej miere pomôcť v rôznych klimakterických symptómoch, ako aj predísť kognitívnym chorobám a tomuto zdraviu. Hej. Predísť takýmto chorobám, hej, a zaručiť nám aj zdravie. Samozrejme, zdravie mozgu a kognitívne zdravie samozrejme nezáleží len od hladiny estrogenu. Hej. Tam zohráva úlohu množstvo faktorov, okrem iného, a tými fundamentálnymi sú výživa a fyzická aktivita. Hej. O tom si povieme tiež. Avšak to, ak niekto musí na to, aby si náš mozog vytvoril tzv. Alzheimerové ložiska. Hej. Ako som povedala, nestane sa to za jeden deň. Je to proces, ktorý trvá niekoľko rokov. Je to v spojení, avšak v kombinácii so sedavým štýlom, životným štýlom, kedy máme absolútne minimálne množstvo fyzickej aktivity, v spojitosti s tým, že máme veľmi nevhodnú stravu, ktorá nie je prospešná zdraviu mozgu, pretože náš mozog uprednostňuje istý druh potravín, a k tomu si tiež povieme v nasledujúcom videu trošku. Kombináciu niekoľkých faktorov je pravdepodobné, ak možno máme aj rodinnú predispozíciu, že možno máme vyššie riziko než niekto iný, kto túto predispozíciu nemá, kto dbá na zdravie, kto sa snaží v celkovom hľadisku pre svoje zdravie a životným štýlom robiť niečo, tak aby predišiel týmto chorobám. Hej. Opakujem ešte raz, to neznamená, že každá jedna žena bude zažívať takéto symptómy a naozaj bude vystavená takémuto kognitívnemu úbytku, hej, alebo respektíve poklesu kognitívneho zdravia, ak sa ho vyjadrujú úplne presne. Hej. Avšak treba si uvedomiť, že táto možnosť tu je, že toto je jeden z faktorov, ktorý doteraz nebol známy a že ten estrogen, napriek tomu, že sa verilo, že v tom mozgu nezohráva absolútne žiadnu rolu, keď žena príde do toho veku postmenopauzy, sa zistilo, že je presný opak pravdou a estrogen zohráva fundamentálnu úlohu v zdraví mozgu ženy počas celého jej života. Hej. Toto je veľmi dôležité si uvedomiť a začať riešiť tento pokles, ako náhle ho zbadáme. Hej. Ono je veľmi individuálne, kedy sa to stane. Povedali sme si o tom v predchádzajúcom videu, kedy približne v akom veku už môžeme zažívať, hej, takýto pokles estrogenu. Tými prvými znakmi sú možno ani nie tak ten mesačný cyklus, ale zmena kvality pokožky, že už máme suchšiu zrazu z ničoho nič, hej, zmení sa nám kvalita vlasov, ich máme jemnejšie, suchšie, hej. To sú zväčša také tie prvé príznaky, ktoré si žena všimne, že je niečo inak, hej. Bez toho, aby nám musel vynechávať cyklus, napríklad, hej. Takže tých spôsobov, akým sa to dá vypozorovať, bez toho, aby sme museli mať napríklad krvný test, je samozrejme hneď niekoľko, ale ak si chceme byť istí, to je vždy dobre to mať podloženým krvným testom a ja v žiadnom prípade neodporúčam si tu ordinovať fytoestrogény a rôzne iné fytolátky, ktoré nám stimulujú produkciu rôznych hormónov halabala bez toho, aby sme vedeli, čo v skutočnosti sa v tom organizme deje a kde sa nachádzame na tej pomyselnej osi
ubúdania tých hormónov, čo je prirodzené pre každú ženu. Hej? Nikto z nás sa tomu nevyhne. Dobre, takže to je na teraz všetko. Kognitívne zdravie, estrogén a čo s tým robiť je jednoducho fundamentálne, ak si chceme zachovať zdravie vo vyššom veku. Je treba predtým zatvárať oči, netreba sa tomu vyhýbať ani sa toho báť, práve naopak. V dnešnej dobe máme poznatky také, ktoré sme nemali pred 20 rokmi a je dobré, že ich máme, pretože sa môžeme na to pripraviť. A vždy je dobre začať skôr, než neskôr. Hej? A toto platí v prevencii každej jednej choroby, ak to tak máme povedať, a definitívne v oblasti kognitívneho zdravia, demencie a Alzheimera. Budúce si povieme trošku o možno substitúcii hormónov, či je vhodné siahnuť po tejto terapii, či nie, respektíve čo a ako by sme mali jesť a čo robiť preto, aby sme dali tomu mozgu tú potravu, ktorú si žiada vyslovene, hej, pretože nás možno uprednostňuje istý štýl výživy a isté potraviny a čo vo všeobecnosti robiť na to, aby sme predišli takýmto chorobám, aby sme boli zdraví a dobre na to myslelo aj po tej 65-ke.